Buongiorno z Palerma, zo Sicílie. Práve sme prileteli, ideme si pre naše prenajaté auto a strávime tu nádherných 6 dní. Poďte so mnou. Andiamo! Hovorí sa, kto raz vyskúša šoférovať na Sicílii, môže šoférovať už všade. Keď si prenajmete auto, určite s plným poistením. Ešte doplňujúce info k parkovaniu. Môžete parkovať aj zadarmo, ak si vyberete vyznačené miesto bielou farbou a modré sú platené. Tak, zobrali sme si autíčko a išli sme do Palerma, do krytého parkoviska. Euro 50 stojí hodina, lebo ulice Palerma sú dosť, ale dosť nebezpečné. A teraz sme pred tou najväčšou pamiatkou Palerma a to je katedrála di Santa Maria Assunta a tam hore ideme. Takže som zvedavý na výhľad. Už sme na prvom leveli, tam sme štartovali a ideme tam hore. Beautiful, beautiful. Po krátkej prechádzke centrom, dobrom street foode a káve sme nasadli do auta a vydali sme sa smerom na západ. Po ceste sme sa zastavili v Borgo Parini, malej dedinke, ktorú miestni premenili na umelecké dielo. Domčeky pomalovali mozaikami a pestrými vzormi a teraz vyzerajú, ako keby ich navrhoval Gaudí. Nie je to veľké mesto, ale určite stojí za to sa tu na chvíľu zastaviť. raňajkách sme sa vydali autom na celodenný výlet do Skopela, malebného pobrežného mestečka, ktoré je súčasťou rezervácie Zingaro. Ako náhle som uvidel túto scenériu, museli sme zastaviť a musel som vypustiť drona.
dňočkách v San Vite sme sa opäť vydali na cestu, tentokrát do jedného z najvyššie položených miest západnej Sicílie, do Eriče. Auto sme nechali v Trapani, odkiaľ vedie lanovka priamo hore na vrchol. Parkovisko je platené, 1 euro na hodinu. Objednali sme si arancini, čo sú vlastne rýžové gule plnené rôznymi plnkami od bolognese, šunka, syr, pistácie, baklažán, všetko je to obalené v trojobale a vyprážané. Je to veľmi rýchle jedlo a každý to tu je, lebo je to lacné, od 3 eur po 4 podľa plnky. Po návšteve Eriče sme sa vrátili naspäť do San Vito Lo Capo, kde sme si konečne užili našu nádhernú pláž. Po odovzdaní auta v Palerme sme nasadli na bus, ktorý nás odviezol do Katánie. Cesta trvala 2,5 hodinky. Tam sme prestúpili na ďalší bus, ktorý nás zobral do Giardini Naxos a išli sme priamo na ubytovanie. Dobré ráno z mestečka Giardini Naxos,
ktoré je na polceste medzi Taormínou a Catániou. Taormína za nami a Etna tiež za nami. Dnes nás čaká výlet na Etnu. My sme si zajednali kompletný výlet cez Viatora so všetkým za 105 €. Ale môžete ísť aj na vlastnú päsť, auto zaparkujete pri zastávke lanovky a odtiaľ si vyberiete buď len možnosť ísť lanovkou hore do výšky 2500 metrov a späť, alebo až do výšky 3000 metrov s lanovkou a džípom. Netreba zabúdať na to, že v tej nadmorskej výške môže byť aj o 20 stupňov menej. Kto nemá teplé oblečenie so sebou, môže si pred aj po jazde lanovkou vypožičať kabát aj topánky za symbolickú cenu 3 až 5 €. Posledné ráno na Sicílii sme sa skoro ráno vybrali do Taormíny a vychutnali prázdne uličky, kým ich dav turistov nezaplní, a neskôr sme zavítali do najikonickejšieho miesta na ostrove, do antického grécko-rímskeho divadla Teatro Greco. Keď ste už raz na Sicílii, musíte skúsiť ich tradičné sladkosti, ako napríklad granitu, cannolo siciliano, chrumkavé trubičky plnené najčastejšie ricotou a sladký brioche so zmrzlinou. Poďme si shrnúť, koľko sme minuli. Na letenky sme minuli 89 €. Ubytovanie 5 nocí s raňajkami nás vyšlo 216 €. Doprava, prenájom auta a autobusy 125 €. Rôzne poplatky, ako napríklad výlety, vstupy, parkovanie 120 €. Jedlo 100 €. A spolu 650 €. Ak sa vám video páčilo, dajte like a stlačte na zvonček, aby ste boli včas informovaní o novom videu.